Bol to typický sichravý zimný deň, keď sa Lukáš a Michal, dvaja tínedžeri zo školy, rozhodli ísť na nákup pyrotechniky. Zasnežené cesty pokrývala hustá hmla, ktorá sťažovala orientáciu, no to ich neodradilo. Každý tínedžer predsa túži po dobrodružstve a práve Silvester, ako prezývali pána na druhej strane dediny, mal ten najlepší výber pyrotechniky. Keď sa vracali späť, narazili na svojich spolužiakov Ivana a Maroša, ktorí už mali zásoby až do konca sezóny. Ivan sa pochválil čertovými guľami, ktoré nedočkavo chcel vyskúšať. Poprosil ich, aby sa k ním pridali a išli na kopec pri lese, mimo dediny. Keď tam dorazili, Ivan odpálil čertové gule. Výbuch vydesil psov, ktorí začali zúrivo štekať, a zobudil aj naštvaného suseda. Ten, revajúc spoza plota, im vyhrážal políciou. Vystrašení Ivan a Maroš vzali nohy na plecia a rozutekali sa na opačnú stranu. Lukáš a Michal sa vydali smerom, odkiaľ prišli, ale hustá hmla ich zmiatla a stratili cestu. Cítili čoraz väčší chlad a neistotu, keď sa pred nimi objavila temná postava. Mala klobúk a tmavý kabát, tvár jej nebolo vidieť. Keď sa priblížila, začala na nich kričať, čo hľadajú a ako sa volajú. Lukáš a Michal si rýchlo vymysleli mená a adresy a potom sa dali na útek. Po chvíli sa otočili, aby zistili, či ich niekto prenasleduje, ale nikto za nimi nebol. Keď sa konečne dostali domov, chceli na celé dobrodružstvo čo najskôr zabudnúť. Avšak, keď v pondelok prišli do školy, zistili, že Maroš a Ivan tam nie sú. Nikto nevedel, čo sa s nimi stalo, a obavy rástli, keď sa ukázalo, že sa v ten deň vôbec nevrátili domov. Znepokojení Lukáš a Michal hľadali odpovede na internete, kde narazili na fórum o záhadných zmiznutiach. Odtiaľ ich odkázali na pátračský tím záhad, ktorý sa špecializoval na takéto prípady. Tím ich okamžite kontaktoval a požiadal o podrobnosti. Lukáš a Michal poskytli všetky informácie, ktoré mali, a netrpezlivo čakali na výsledok. Pátrači po dôkladnom vyšetrovaní zistili, čo sa stalo, a úspešne vrátili Maroša a Ivana domov. Vysvetlo, že sa v tej hmlistej noci stratili a našli ich až ďaleko za dedinou, kde sa ukryli pred postavou, ktorú tiež stretli. Toto dobrodružstvo zostalo dlho v ich pamäti a hoci sa všetko dobre skončilo, prisahali si, že už nikdy nebudú hľadať takéto vzrušenie v hmlistých zimných nociach.